som platil z Európskeho fondu. A vy to takto dojebete celé zajebané od fixky, kurva! Nafajčené bordeliach v ryti, samý mravec sa tu chodia do piče. A neodčitovať sa to nedá, potom ovo a po notebooku behajú mravci, čo ti jebe. A ten nožík tu čo robí do piče, čo sme vo Vietname? To sa musíš brániť, alebo čo ti jebe? A na tej stene tá ženská robí, čo sme v nejakom pornoher klube, čo ti jebe? Kámo. Ty vyjebaný amík, skurvený to, čo tu má za vlajku? Ty vyjebaný kokot amík. Tu sú sami bolševici. Ty kokot vyjebaný. Vy čo ste sa tu podpalovali, kurva, po pol na zemi, to čo má byť? Čo vám jebe? Zajmáte na hasičov alebo Kioboa? Áno. Fú, skúrený je špína. Oj, ale však čo sa smiješ? Však to není smiešne, že do plaču, kurva. Však tí chlapci nemajú morálky. Pozri. Normálne pozri. Mravce chodia, všade sa tu jebú, ale od čarinov, kurva. A voda chváľte. Kámo. 2. februára Tamara Cibulenova nemá. Ja mám 62 rokov, kurva, toto som nezažil, aby sme doma cibule nemali. To je sa tvojich plateľov a není cibule, originál. Čo ti je? Konec. ešte Meričko vypršal. nie. Hladina amoku -20. Idem si ušovať cigaretu. Ešte aj tu si môžeš natočiť. Kámo, daj tomu taký tutoriál. Otis. Daj k tomu taký pohovor. No, chytíš grip, otvoríš ho, ale môže aj roztrhnúť, ale čo je na osobnom výbere, hej. Chytíš filter do ruky, do ľavej, potom si ho podáš do pravej, medzi ukazovák, palec a prostredník, to sú tieto tri. Alcatraz 2. Zoberi si papierik, keď sa pozrieš do svetla, sa ti tu leskne taká pičovina. To je lepidlo, to nechytaj. Filter položíš do ohnutého miesta tuto, v papieriku. Stále pracuješ s týmito 3 prstami, pozerajte to. Chytíš papierik aj s filtrom dokopy. Ale lepidlo nechytaj. To nemôžeš, to lepí. Zoberieš tabak. Máme kentus vyjebaný nejaký. Není. Chlapci, máte tabak? Čo ti je, čo je to? Tu ešte nebola čo? Tak zbav niečo. Jažmucha, preč sa do piče! Dočkaj! To je syn originál. Čo ti je, Tabaku, nemá ako cigaret, len nemá tlek. Čo DJ? Čo sedíš? Teda ležíš. Seďo ležíš. Nejaké biedne množstvo tabaku máme? Hej, už mi nejde ten hlas. Kurva! Kámo, toto chvíľočku.
Čo ti je? Ja? Hodinky za 10 litrov. Čo, to je pesnička. Ja mám 10. Originál. Hej? A hodinky za 30 litrov. Aha. No čo je? Vrecuško. Podložka z pičoviny a tabak v podložke na pičovinu. Ale ako dočo, nie pičoviny to si dejí. Biela bonka. Dočo nevíš? Pičovina. Na pičovinu? Máš podloženú pičovinu s pičovinou, na ktorej máš tabak. Tu je tiež pičovina. Existujú o tom dôkazy, ale není to potvrdená teória. Zoberieš tabak, nasypeš ho normálne do papierika originális. Ako vedľa sypeš. A čo je, ako mám tú pičovinu s pičovinou, na ktorej je tabak? To padne naspäť a potom sa to zlúči dokopy a mám ešte vyššie tabaku, než som mal. Jednoduchá matematika. Chytíš papierik z obidvoch stran na tretiu na -10 a začneš točiť o 97 stupňov doľava aj hore, aj možno dole. Tak striedavo chápeš, frekvencia podľa určenia. A ideme na to. Hore, dole, hore, až kým nebudeš mať valček z tabaku. Zalomíš papierik v 95 stupňovom uhle doľava k tebe. Pod papierik. Vtedy sa môžeš jazykom mierne dotknúť vysokotoxického horlavého lepidla, Čo ti je? aby si mohol vyjebaný papierik zalepiť. Ale neporeď sa, to boli jak pičo. Valec, to si ľudí. Tieto papieriky nepoužívajte, lebo to je kokotina na entu. Bo to nemá lepidlo. Potom jebnete z vrchu kladivom po klinci. Máte cigaretu. Žia!